No už sa nám blíži ten maškrtný kokon. Musíme dať nejaké výstupku, však ja tam chcem vystupovať. All eyes on miss, všetky oči znamné. Ale nemám kapelu, sám nemôžem byť kapela. Však ja môžem byť s tebou. Bracho, fakt nemôžeš. Môžem, však ja vím tiež repúvať. Chceš to čuť? Ne. Chceš čuť? Ne, vaše to nechcem čuť. Ne, prosím ťa, ne. Lári-dári, ak sa darí, nálada sa stále varí. Ty si pekne prijebaný. Akože už nerepuj nikdy, lebo nemôžem povedať, že zle repuješ, hej, ale repuješ tak, jak ja tancujem. Že ne úplne dobré, proste si není profesionál. Ty môžeš na koncert akurát tak zrobiť choreošku z tú veľkú žinenku. Myslíš Melaniu? Ne, myslel som z veľkú žinenku, lebo tá dáva vádzak Melania. Ondro, brácho! Doma volá? Serus, to som ja, metamorfologis na Pokeci. Brácho, Rytmaus, ne? Boli sme spolu na hudobke. Tebe to išlo, nemáš nejaké podmazy v talóne? Nerobíš hudby? Jasne, zastav sa, není problém, ja to robím z vinilu. No dobre, tak dojdem, lebo musím ísť teraz domov, lebo spolubývajúca robí večeru, vyšmanka a potom dojdem. Že to kto mi otváral? Tvoj tatko má fúze? Nemá. Ja, tak to bola asi manka. No dobre, tak mi pusti niečo zo svojich podmazov. Popiči jugglingy. Ty si taký technický týpek, že? Brutálne. A ty si kto? Ty víš vôbec repovať? Áno! Tak mi ukáž svoj rozsah. Ego jeba! S takýmto hlasom nacvičíme aj 45-minútovú show. Budeme sa volať Drei schmutzige Namen. Drei schmutzige Namen Ježiš, to ste vy. To jak ste dohabaný. Zas ma súdiš. A úplne pritom viem, že na koncerte budeš stáť, všetci budú kývať hlavami, len ty, jediná piča, budeš vychytávať chybičky, že akú mám zas retázku, jaké mám zas boty, že koho to zaujíma ozaj. Že nič o mne nevíš o mne ani piču. Kokodom nevíš! Kurvom nevíš? Víš o mne piču.